Takže zdravím všetkých našich poslucháčov pri našej novej epizóde nášho Hammerwerk podcastu. Bohužiaľ je to druhý pokus, ako toto nahrávame, pretože pri prvom sa stala vec pri nahrávaní, kde sme mali echo hneď za svojim hlasom. Chcel by som pozdraviť tu so mnou môjho drahého kamaráta Romana. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Ďakujem za pozvanie, inak je vedúci tohto projektu, ale nevadí. Ďalej, chcel som vám nejako oznámiť, o čom táto epizóda bude, tak my sme sa nejako dohadovali, pretože aj predošlá epizóda bola takto robená, kúsok to chceme pozmeniť. Chceme vlastne privítať našich prvákov na našej škole nejakými našimi skúsenostiami z našich príbehov a podobnými vecami a zároveň ich kúsok motivovať alebo im dať nejaké rady do tých vlastne ich projektov, v ktorých všetkých boli. Lebo my s Romanom sme tiež už v prvom ročníku boli do niektorých projektov vlastne zakomponovaní a tiež sme to nemali jednoduché. Takže chcel by som začať tým, že Roman, nevieš náhodou, či vlastne teraz naši prváci C-čkari alebo ostatné triedy majú nejaké projekty? Tak neviem, akože úplne o prvákoch. Ja si myslím, že sú nejaký súťaž maximálne takých menších, akože neviem, také olympiády a takéto niečo. Možno nejakých programovacích, takých. Zenit asi nie, ale takých väčších súťaž si nemyslím, ale myslím, že druháci sú aj v tom IT labe a aj v nejakom tom vodíkom autíčku a tak. Ale nemyslím si, že prvákov dali do akých takých väčších súťaží. No a preto hovorím, že druháci sú v tom vodnom autíčku a ja si osobne nemyslím, že akože v prvákov niekam dali do akých väčších súťaží. My sme boli asi veľmi akože taký prípad, no, jak by som to povedal. Špeciálny, áno. Za to, že sme vlastne jednej nemenovali učiteľky trieda a za druhé, že sme sa tvárili proste šikovne. Alebo nie, že tvárili, ale chceli sme byť proste dobrí a chceli sme sa učiť, no a jednak je to výhoda, jednak je to nevýhoda, hej. A tom si povieme si to pozdejšie takto, hej. Takže môžeš pokračovať. No, takže moje slová pre prvákov, chcel by som takto nejako začať. Tak držím vám všetkým palce, všetkým, ktorí ste tu vlastne s nami už tento prvý pol rok, ktorý nám teraz nedávno prešiel. Ste tu s nami vlastne náš prvý pol rok a dúfame, že sa vám tu páči. Jedného dňa, možno skorej, možno neskôr už budete v tomto rozhlase vy namiesto nás. A tiež sme na to prišli úplnou náhodou. Chcel by som všetkým určite odporúčiť jednu vec a to je to, že keď máte napríklad nejaký projekt alebo niečo a potrebujete nejakú pomoc s niečím, tak kľudne nás zastavte a my vám veľmi radi pomôžeme, keď nás neuvidíte na chodbe, čo je podľa mňa skoro nemožné, lebo veľmi často sme tam, tak sme hore v rozhlase na každej veľkej prestávke. To znamená, že dávam nejaká trieda, nejaká učiteľka vám na nejaký projekt a vlastne budete v tom zakomponovaní možno viacerí, kľudne príďte, porozprávame sa, dáme vám nejaké rady, alebo nám môžete napísať na naše osobné Instagramy, ktoré by mali byť na našej stránke, už keď toto uvidíte, alebo na našom YouTubeovom kanále. Takže kľudne sa ozvite a chcel by som odštartovať takým môjim príbehom, ako som sa ja vlastne dostal prvý k nejakým takým mojim skúsenostiam. Tak ako by som to povedal, prišiel som na túto školu v prvom ročníku. Boli sme tu vlastne teraz spolužiaci zo základnej školy, ja, Tomáš a Dávid a vlastne my sme tu nikoho nepoznali, lebo boli tu viacero študentov, ktorí boli tak, že ja neviem, z jednej školy v našej triede, napríklad z pionierky, z Terovan-Kolky. Tak asi, myslím, že 4 len. No, vy ste 4. A z juhu ešte máme žiakov, tam je ich tiež dosť. Takže vlastne my sme tam boli, my teda takí stratení. No a samozrejme, ja som poznal už niektorých učiteľov, pretože môj pobratranec tu chodil na školu. No a ja som sa s tým netajil som sa s tým, že som pobratranec tohto pána. No a vlastne tým, že som sa týmto celkom chválil každému, ktorému som vedel, že on mi povedal, že áno, tento učiteľ bol dobrý, s týmto som veľa času strávil a podobné veci, tak vlastne s týmto som sa nejako akože netajil, takže furt keď mi povedal, že aha, s ním máš hodinu, tak som ho pozdravil a takto a rozprával som sa. A prišla jedna chyba, lebo v prvom ročníku nás učil prax pán majster Máti, ktorú nás učí aj teraz. No a pán majster Máti, jak zistil, že ja som akože rodina s týmto
mojim pobratrancom, lebo on ho poznal, lebo tu chodil na školu, keď tu ešte môj pobratranec bol, tak vlastne hneď mi vybavil takú veľmi zaujímavú funkciu. Potrebovali na takú propagáciu školy dole do haly, je to každý rok, potrebovali niekoho, ktorý by obsluhoval taký jeden projekt maturitný, ktorý niekto už predtým dávnejšie vyrobil. A ten projekt bol taký stolík. Bol to taký stolík, ktorý bol akože boli tam ledky, bolo to ovládané Arduinom a dalo sa na tom hrať vlastne cez telefón. To znamená, vy ste telefónom ovládali vlastne tie ledky podľa toho, akú ste mali hru. No a podľa toho sa rozsviecovali, hej, a také veci. Bolo to také akože celkom zaujímavá vec. A určite ste ma niektorí, kto nie ste prváci, teraz už by ste boli v 2. ročníku. Možno, že ste ma videli, keď ste tam boli z 9 a preto ste sem prišli. Viem, že pár tu ich určite je. No a ten príbeh začína veľmi zaujímavo, pretože on mi povedal, že keď sa poznám s týmto môjim pobratrancom, takže mu mám zavolať a že mi má dať aplikáciu, cez ktorú sa to ovládalo. No a tam začal prvý problém. Pretože on mi síce povedal, ako sa tá aplikácia volá, lenže mi zabudol povedať, že tá aplikácia už neexistuje na Play Store. Takže to bol prvý problém. Hovorím, dobre, však nájdem to na internete. Tak to som si myslel, že to nájdem na internete. Strávil som 3 dní tým, že som hľadal cez ruské fóra v azbuke niekde túto aplikáciu, ktorá na toto Arduino slúžila. A hovorím, stiahol som si čisto app súbor, kto vie, ako sideloadovať na Android, tak to chápe. A priamo tento app súbor som si nainštaloval, boh vie, aký vírus mi to dalo na telefón. Podľa mňa ma sledujú podľa mňa až dodnes. Každopádne som to nainštaloval, potom to tak divne fungovalo, lebo tá aplikácia fungovala tak, že ono to raz do 6 razov proste fungovalo, to znamená 6 pokusov trebalo urobiť aspoň, aby vám to nabehlo. No a už keď to nabehlo, tak to bolo jednoduché. Bol tam Tetris, bol tam had, bol tam, sa mi zdá niečo v takom štýle ako Space Invaders, že ste chodili do strán a strieľali. Takže bola to celkom sranda, no ja som s tým toto išiel akože propagovať. To bola moja prvá skúsenosť a akože v 1. ročníku som sa veľmi hnedal na pána majstra Mátiho. Aj sa stále za to hnevám, lebo ma využil doslova 3 týždne som bol v škole. Ale nevadí, no. Takže môžeme prejsť k našej ďalšej skúsenosti s Romankom a to je tá, ktorá bude pravdepodobne 80% ľudí viacej zaujímať ako nejaký hrací stolík. Tak vlastne to bola skúsenosť. Bola to vlastne súťaž. Taká prvá väčšia súťaž. My sme boli prváci, hej. Nepoznali sme sa navzájom, hej, že to bolo možno 2 mesiace asi po škole sme sa to dozvedeli. A to sme sa už bavili ako tak vo takej no akože vo štvorici, také, že čo sme sa najviac bavili. Petici teda. A sme vlastne sa dozvedeli od jedného našho učiteľa, že by mohla nám, akože máme takú súťaž, vlastne volá sa to Kansat. A vlastne sme chceli, akože on prišiel s nápadom, že či by sme to neskúsili, že sme celkom šikovní. Jednak boli by sme donútení podľa mňa z jednej strany k tomu, že na to pristúpiť, že sú to nové skúsenosti, ale vlastne v tom 1. ročníku sme aj tak chceli, že proste, že vlastne sa naučiť niečo nové a proste zažiť si niečo a skúsiť aj vyhrať. Hej. Takže sme začali sme 4 sme na to išli. Všetci 4 prváci, ja, Braňo, Tommy a David, sme išli na ten Kansat. A vlastne mali sme nulové skúsenosti s niečím takým. Čiže dosť sme išli vlastne do prázdneho, vlastne sme sa ponorili alebo hodili vlastne do takého mora. Ale nebojte sa, naučili sme sa v tom plávať potom. Čiže dali by sme vlastne, že čo je ten Kansat, ako taká súťaž. Je to vlastne celoslovenská, vlastne aj celoeurópska sa mi zdá, že súťaž. Potom hej už, keď prejdeš slovenským kolom. Vlastne to bolo také, bola to slovenská súťaž, teraz vlastne, ale postupom by sa dalo aj dostať vyššie, tej celoeurópskej. A vlastne bolo to o tom, že sme mali urobiť nejaký satelit v tvaru plechovky s nejakou danou hmotnosťou, čo bolo takých 300-400 gramov, potom vlastne nejakou tou výškou a priemerom. To bolo také už pre nás, že taká tiež výzva, že
Vlastne nebude to niečo nejaké úplne jednoduché, že sa niečo zbúcha, ale že to je špecifické urobené. Takisto to malo nejakou rýchlosťou padať, lebo to vlastne sme vystreľovali, to si zapamätajte to slovo, po ďalšej etapy tohto príbehu, pretože mali sme to vlastne spúšťať, alebo malo sa to spustiť z nejakej výšky, nejakých kilometrov. No, kilometr a niečo. Takže sme to mali spustiť vlastne a malo to vlastne nejakým tým systémom, ako je padák, jak by som to povedal. Pristať na zem bezpečne, bez toho, bezpečne pristať, ale neviem, jak sa to povie, že áno, mali sme vymyslený návratový systém. Väčšina boli padáky, lebo to vymyslíte a urobíte z hocičoho. Hovorím z výraznenie hocičoho. A vlastne nejak takto mala byť zhruba tá súťaž. Konali sa také 3 etapy. Bolo to vlastne západné, východné a stredné Slovensko. My sme boli samozrejme za východ. A tam bolo takých 4-6 tímov, neviem, nejak tak cca. No a ešte k tomu, keď sa dostaneme, hej, vlastne vyrobili sme to horko, ťažko. Mali sme šťastie, že sme mali fakt, že dobrého učiteľa, veľmi šikovného. Veľmi nám pomáhal. Áno, ten nám veľmi pomáhal. Vlastne bez neho by sme nemali ani 80% vlastne toho, by sme bez neho nemali. A čiže nejak sme sa proste aj rozdelili do takých rolí ako tak. A vlastne každá rola mala niečo iné na prácu. Aj niektorí boli čisto na hardware, niektorí čisto na software, potom niektorí sme robili dokumentáciu, to sme robili spolu väčšinou a tak ďalej a tak ďalej. Vlastne celkovo sme to nejak dopracovali do nejakého takého satelitu, celkom pekného. My sme mali vlastne z uhlíkového vlákna taký ten obal, kde vlastne také uhlíkové vlákno sa aj používa napríklad na formulách, aby to bolo vlastne ľahké celkovo, aerodynamické a celkom tvrdé, hej, že niečo to odolá, nejak vytlačené z 3D tlačiarne, hej, čo veľa ľudí malo z 3D tlačiarni. Ale vlastne chodili sme aj na také prezentácie okolo tohto, že okolo aj na leteckej fakulte sme boli, stále máme veľa príbehov, hej, a tak ďalej. Proste mali sme veľa akože zážitkov aj z tohto kancatu aj pomimo tú celú súťaž. A nakoniec sme vlastne, mali sme ešte pred finále tej súťaže neboli také, že no boli akože také, že ešte v prvom ročníku bol vlastne prvý ročník taký ten štartovací a tam to bolo tak rozdelené, že východ, západ, stredné Slovensko a mali sme vlastne také tie testovacie kola alebo niečo také, že zorganizovali pre nás osobitne, že z tých daných častí, že môžeme si vyskúšať, že či to prežije a tak. A to sa konalo, prosím pekne, asi 2 týždne pred finále. No a akože my ako jediná časť toho Slovenska sme si vybrali namiesto bezpečného púštenia z dronov ten satelit púšťať z tej výšky, tak sme si vybrali, prosím pekne, vystreľovanie to raketami. A keď si predstavíte raketu, tak tam má nejaký cieľ a rozhodne sa nevracia. To bolo presne náš prípad, že vlastne, k tomu sa dostane pozdejšie, ale zapamätajte si to, že raketa sa väčšinou nevráti celá. Môže pokračovať trošku brančo, že ak to bolo také organizačné veci a takéto. Začiatok úplne. Tak ja by som rád začal s tým, že ako to vyzeralo vlastne u nás, keď sme začali na tomto robiť, tak máme veľmi veľa veľmi zaujímavých príbehov. Napríklad vieme všetci povedať, že sme mali všetko robené na poslednú chvíľu, pretože sme vyberali strašne dlho senzory, strašne dlho sme vyberali, akú technológiu použijeme, či použijeme dosku, ktorú sme od nich mali, lebo oni vlastne mali vlastnú dosku. Kto videl ESP32, tak keď si ich predstavíte dve na sebe, keďže sme na technickej škole, tak to aj určite uvidíte. Tak keby boli dve na sebe, tak proste to je približne taká veľkosť. Malo to viacej pinov, malo to SD kartu zabudovanú, malo to slot nad baterky, takže rovno sa to dalo napájať z batériek. Nakoniec sme sa vlastne dohodli na tomto, že použijeme toto. No a tak sme nejako začali pracovať. Začali sme vyvíjať kód, my sme s Romanom začali niečo zapájať, skúšať, ako by to mohlo byť. A potom sa to chytil viacej Dávid. Dávid začal zapájať, začal robiť kód, lebo predsa len my, keď sme to zapájali, tak to nebolo ideálne, že my sme niečo zapojili a teraz on nevedel, ako to je pozapájané. Ešte sme nevedeli, že si treba ku všetkému písať, kto kam čo zapojil, ako to teraz funguje a podobné veci.
tiež tam boli ostatné problémy, že napríklad Dávid robil kód sám a my keď sme chceli napríklad niečo pomôcť, lebo si pamätám, že raz bol chorý 2 týždne alebo koľko týždeň a vlastne my sme nevedeli na softveri robiť nič, lebo on mal kód vlastne u seba, no a nenapadlo nás, že sa to dá poslať nikoho, takže sme vlastne 2 týždne stáli a nič sme nerobili. My s Romanom sme zase boli na hardwareovej strane, Tomáš robil s Dávidom ten kód, on robil takú pythonovskú tabuľku grafovú a vlastne my sme robili, hovorím, hardwareovú stranu s Romanom, to bola tiež veľmi zaujímavá vec, lebo my sme vyrábali vlastne priamo ten kansat, priamo ako bude vyzerať, ako bude mať veľkosť, váhu, uhlíkové vlákno sme ešte pomáhali si všetci, to sme všetci to vtedy rolovali a podobné veci. No tak prvý príbeh, ktorý by som povedal, že sa oplatí spomenúť, je ako sme sa učili robiť s modelárskou flexou, pretože ja som už tiež mal nejaké skúsenosti s flexou, ale iba s riadnou, ja som rezal u nás na dedine betón, hej, takže to je kúsok rozdiel ako uhlíkové vlákno a ten kotúč je kúsok tenčí. No a proste Roman, nie, to čo však flexa, nie, tak čo však ide robiť, nie? No a tak sme sa nejako striedali, to uhlíkové vlákno, aby ste všetci pochopili, je na tom tak, že to keby vdýchnete, keby to dýchate, tak si môžete reálne poškodiť plúca, lebo to sú maličké, proste ako keby maličké ihličky a tie keď vdýchnete, tak to nie je veľmi dobré. Tak aby ste si predstavili, tak my sme boli celí s tým pokrytí s Romanom, nikto nám to nepovedal, my sme nemali skade vedieť, že to je ako není najlepší nápad to dýchať. A tak sme to nejako rezali, hej, a striedali sme sa s Romanom na tej flexe a chlapci vedľa nás na druhom stole robili kód. No a teraz som povedal, že Roman, idem sa najesť, bolo po obede, lebo proste sme nemali kedy inokedy to robiť, bolo asi 4 hodiny po obede. My sa pripravili, že si objednáme niečo jesť, sme boli všetci hladní. No a tak nejak sa otočím a ešte som povedal Romanovi, že Roman, daj si okuliare. Lebo okuliare tam boli vedľa položené na stole, ja som ich používal, keď som rezal. Hovorím, daj si okuliare, lebo bude to treba. A on, že, tá čo, nie? A hovorím, daj si, no. To si dal tie okuliare, prešli 3 sekundy, odlomil sa kotúč, odletel mu do líca, porezal mu líco, nie nejako veľmi, a keď vás mačka poškrabe, reálne to vyzeralo. No akurát to bolo hneď pod okom. Takže takým spôsobom by sa mi Romanko mal zavďačiť za to, že ešte má dneska obidve oči, a že môže vidieť, lebo akože nemyslím si, že by z toho niečo veľmi seriózne bolo, no ale aj maličký kotúč z modelárskej flexy, keď je rýchlo roztočený a hlavne je to tenký rezací kotúč, nerobí veľmi dobre na oči, takže asi toľko. Máte donútiť niečo mu kúpiť alebo niečo také, takže tu môžete vidieť priamo prenoste, ako sa vydiera spolužiak, emocionálne a tak ďalej. No a ešte by som mohol také nejakú príhodu povedať. Pamätám si, jak sme prvýkrát robili lepidlo a lepili sme vlastne to uhlíkové vlákno, alebo nie, to nebol prvý, to už bol asi druhý, alebo také niečo. A viem, že sme to robili vtedy tak, že nebol tam pán učiteľ Rusňák, ale vtedy tam bol pán majster Kardoš. Vlastne v tom prvom ročníku tiež. On bol od polky prvého ročníka, nám bol majster. No a teraz my sme tak nejako lepili, on nám akože pomáhal nám, inak klobúk dole pán majster Kardo, že je jeden z najlepších, keď nepovedal by som najlepší majster na tejto škole s tým, čo sa týka pomoci, ale tak zase nebudeme sa tu vychovávať do neba, potom mu to môžeme povedať osobne, keď príde ako nejaký host. A v skratke, čo som chcel povedať, je to, že veľmi nám pomáhal so všetkým, čo sa dalo. No a on tam nejako bol, my sme sa ešte tak nepoznali ako dneska, vtedy sme boli takí odtiahnutí aj on k nám, aj my od neho, ale zároveň nám stále pomáhal. No a proste, my sme to s Romanom nejako lepili, hej. No a teraz začali sme miešať lepidlo. Vyzeralo to nejako tak, že lepidlo na uhlíkové vlákno je špeciálne, neviem aké chemická, neviem aká somarina, proste zmiešaná z 10 vecí. Tak my sme to miešali keď si zoberiete flašku a zoberete a odrežete ju pri spodku, jak máte tie také akože, jak by som to nazval, výbežky na spodku, na čom to drží, aby to malo balans, aby nebola tá fľaša rovná. Hej? Na čom stojí tá fľaša. Áno, presne, tie nožky, áno. No tak my sme odrezali len to a mali sme vlastne iba tie nožky a ešte kúsok viacej na tým. No a my sme začali do toho miešať to lepidlo a začali sme ho liať. Tak prvé uhlíkové vlákno to bolo. Ešte sme nemali skúsenosti s
tým, ako treba dávať olej, ako treba dávať sáčok a podobné veci, lebo uhlíkové vlákno musíte dávať podľa makety. No a vlastne my sme mali drevenú maketu vyrobenú, to nám tiež pán majster pomohol, nám to vybavil, že vlastne CNCčkari nám to vyrezali. No a my sme to robili podľa toho, no a teraz sme to zalepili, nie, všetko pôjde, dorolovali sme, niekde to bolo kúsok menej, niekde kúsok viacej, hovorím, to sadne. Tak akože nič vybavené, máme to urobené, nechali sme to schnúť. Prišiel druhý deň, ja som mal prax, my sme boli na 2 skupiny, prišiel pán majster a povedal, že kedy to treba vyťahovať. Hovorím, že tak asi, že dneska už, lebo tam bolo nejakých 12 hodín alebo niečo na schnutie, alebo 8. No ja som tak nejak prišiel, že akože či mi to podá, lebo to bolo v tej istej miestnosti, kde sme boli deň predtým. No a mi to podal a teraz, že no tak vieš, lebo ja už som to skúšal. Hovorím, to čo, to pôjde, len tak ťažko nie. Takže ja som to začal tlačiť najprv dovnútra, aby som kúsok povytiahol z tej makety von. Zistil som, že som nepovytiahol nič, absolútne nič. Tak reku, dobre, no tak to je veľmi zaujímavé, nevieme, čo s tým budeme robiť. Majster, že dobre, mám vymyslené. Idem a dám do toho závit a budeme to ťahať. Tak ten nápad vydržal dovtedy, dokým tam dal závit a začali sme ťahať. Zistili sme, že sa nič nerobí. A už bolo tak po praxi, takže ja som celú prax riešil iba toto, namiesto toho, že by som mal robiť, čo sme mali robiť. Tak proste sme išli za Romanom, aj pán učiteľ nás vypýtal a že teraz ideme to vyťahnuť. Tak sme to začali búchať s kladivami, klínom. Roman potom musel kvôli niečomu odísť, viem, že som tam bol iba ja a majster. A teda, že no tak čo teraz budeme robiť? Tak sme to dali do zveráku, zatiahli sme u nás v hale, kto pozná, jak vyzerá naša hala, tak hneď pri tých prvých stoloch sme zatiahli do zveráku tento drevo, lebo sa nám ho podarilo kúsok povysunúť a začali sme to ťahať. Nič nešlo, mne, majstrovi, nikomu to nešlo. Sa vraciame a skúsim to kúsok urýchliť, aby sme to tu nemali na veľmi dlho. Tak v skratke sme to ťahali, všetko, bolo to v sústruhu, lebo sme už to neboli schopní vytiahnuť von. Tak to bolo v sústruhu, že vyvrtáme von ten drevený klin. Ani to sa nám nepodarilo, rozpadol sa vo vnútri a vlastne celé to bolo nepoužiteľné, preto nám trebalo potom vyrábať druhú maketu. A odtedy sme si zapamätali jednu vec a odporúčame to každému, ktorý niekedy bude niečo vyrábať z uhlíkového vlákna. Formujú sa vrstvy tak, že dáte najskôr na drevenú alebo hociakú maketu dáte olej, potom dáte sáčok, potom dáte ďalší olej a až potom lepíte. Lebo keď to dáte iba olej na ten sáčok, tak ste skončili. Romanko, môžeš nám povedať, ako to vyzeralo na našom semifinále v Košiciach? Teda v Bidovciach presnejšie. Áno, takže takéto boli nejaké prípravy na našu kancatu úplne prvého vlastne, hej. Veľa sme sa naučili aj celkovo s touto stavbou, hej, ako ITčkari, aj keď to nemáme v práci alebo nejakom danom. Vlastne musíte vedieť všetko. Keď si ITčkar, musíte vedieť všetko. A ideme k tomu vlastne ako takému semifinále, hej, bolo to vlastne skúšobné semifinále, dalo by sa povedať. Vlastne cestovali sme tam, spomeniem to, že v Kia Ceed. V tej budeme mať bližšie spomienky vlastne vo finále, ktoré radšej Bránko spomenie, ale cestovali sme tam v Kia Ceede a prišli sme tam, vyzeralo to celkom pekne, hej, všetko organizácia celkom pohode, úplne, hej, čakali nás tam, vlastne boli len 4 asi týmy, alebo neviem, asi 4 týmy, hej, vlastne. Sa mi zdá, že 5 tam možno bolo. 5, ale viem, že 5 neštartoval, ale ideme k tým raketám vlastne, čiže ako jediná časť Slovenska sme si vybrali na takéto testovanie satelitov rakety. A vlastne tie rakety mali pozostávať vlastne z takého padáku pre nich, keď sa vlastne vyletí do tých 1300-1500 metrov a vlastne rozdelí sa a vlastne vypustíte naše satelity a takisto aj tá raketa ako má svoj vlastný padák a má aj GPS-ku, aj takú kamerku, minikamerku. Aspoň to mala tá prvá raketa, ktorá odštartovala. Vlastne my keď sme prišli, tak už neštartovali prvú. A tam boli vlastne 2 satelity, 2 tímov, kde mi sa zdá, že jeden proste mal len tiež takú maketu, že nestihli to urobiť úplne celé. A vlastne nemuseli ste mať akože to plne funkčné, proste len sme chceli otestovať, že jak akože padák a takéto, že proste tá vlastne fakulta nám chcela akože pomôcť našim tímom aj takto. Prvý štart bol celkom v poriadku, že fakt, že tá raketa vystrelila v pohode, alebo teda odštartovali raketu, tú prvú. Tam vlastne dopadla veľmi dobre, že obidve týmy vlastne aj s padákmi proste padali, nič sa akože také nestalo. Viem, že asi ten jeden tým... Jednému týmu odletiel celý kancad niekam do lesa. Áno, ale to bolo tak
za cestou. Proste to bolo pole vlastne, celé to letisko v Bydovciach je vlastne pre malé lietadlá a tam je vlastne jedna plocha, taká lúka, kde je vlastne to letisko ako také. A potom je vlastne celé okolo polia, cesta a polia, lesy menšie. A no vlastne tomu jednému, čo fungovalo, ako niečo posielali, niečo aj dostávali, tak tomu odletel, sa mi zdá, že úplne za cestu do takého lesíka a proste strašne ďaleko, hej. Neviem, či akože pomaly padali, hej, lebo keď pomaly padáte, tak čím dlhšie padáte, tak tým viacej vás môže akože zafúknuť niekde. Že aj preto vlastne bol tam taký ten štandard, že jak by sme mali rýchlo letieť. No a ten druhý kancát vlastne, ani neviem, čo s tým druhým bolo, ale to bola maketa, takže to vlastne nič, to len skúšali. No ale z nejakého dôvodu proste, že tú raketu prvú nepoužili druhýkrát, lebo neviem, či tam trebal nejaký nitroglycerín alebo niečo tam treba doplniť taký plyn do tej rakety a chceli použiť potom druhú, ktorú mali pripravenú a v tej druhej rakete nemali ani GPS-ko, ani kamerku, lebo to vlastne preberali z tej prvej do druhej, ale nechceli proste strácať čas a proste išli na istotku, že všetko dopadne dobre a bude to veľmi výborné a fakt, že dopadne to dobre, hej. No a vlastne neviem, či aj dvakrát sa štartovala, že prvýkrát nešla vystreliť a druhýkrát potom už išla a no, vystrelila sa, hej. A jak sa vystrelila, to bol posledný krát, čo sme ho videli, že celku. A náš satelit takisto v ten deň. Čiže tak pozeráme na oblohu, že vlastne kde uvidíme naše padáky, lebo my sme mali vlastne taký špecifický padák so satelitom, ktorý vlastne nám ušila Braňová Starka, shoutout Braňovej Starkej, v Dobšinej, kde vlastne ho ušila z takého dážnika starého a bol taký hnedý, hej. To vlastne aj Brančo prezentoval donútene. Ale keď môžem urobiť menší vstup, tak chlapci ma celkovo zradili. Bola to podľa mňa najväčšia zrada, ako som kedy v živote zažil, lebo pravdepodobne to nebola zrada v mafii. Je podľa mňa nič proti tomu, čo sa mi stalo. Ja teraz si tak stojím a čakám, pripravený, že dobre, tak ideme na odpal. Samozrejme, Tomáš s Dávidom, alibisti, to nás poslali mňa a Romana. No to choďte aj, poskladajte padák, aj dajte dnuka do rakety a toto. A oni stáli ďalej s počítačmi, nie? No a ja teraz som tak išiel s Romanom, a taký pán tam stál. Volám ho, že kapitán, lebo mal takú kapitánsku čapičku. A je to veľmi dôležitá postava v tomto príbehu. Budeme o nej ešte veľmi veľa rozprávať. No skrátke, tak nejako som prišiel, od nás trebalo byť dvoch. Bože môj, to jak máte poskladané? Veď to tak nemôže ísť dnuka. No tak vlastne zobral nám ten padák a poskladal ho on. Poskladal ho úplne takisto, ak sme ho mali my, takže neviem, čo zmenil, ale nevadí. Dal dnuka, a teraz sme čakali. A popri tom, ako sme čakali, sa tam zjavil jeden pán s mikrofónom. Hovorím, to bude asi dáky iba moderátor tejto súťaže a niekde má repráky, len ich nepočujem. Až potom prišiel bližšie a všimol som si, že tam je Markíza. Aha, dobre. No tak ja som sa okamžite tak zaril medzi chlapcov. A ten pán začal chodiť pomedzi tými, no a tipnite si, ktorý tým bol prvý, ku ktorému prišiel. No samozrejme, že my. No prišiel k nám a teraz, že kto by chcel ísť rozprávať, že potrebuje niekoho, že by mu niečo porozprával, že to nebude ťažké, že on sa bude pýtať otázky a že iba odpovieme. No a tak nejako ma všetci tak odstrčili od seba, no takže som išiel ja. A začal som rozprávať, že máme padák ušitý od mojej starej mamy z Dobšinej, a že to bol starý rozbitý dážnik a podobné veci. Potom sa nás pýta, ako sme sa pripravovali, skade sme. No samozrejme, že to bolo totálne trápne pre mňa to vidieť. Potom, jak som prišiel v ten deň domov, lebo proste som sa zakoktal a presne mi povedal, neboj sa, toto tam nebude. Samozrejme, že to tam bolo, ak som sa zakoktal, ale nevadí. No tak ako však čo. No, tak keď to chcete nájsť, tak to nájdete na TV archíve. Nie, nechcete to nájsť. Nepotrebujete to nájsť. Pred 2 rokov ani neviete, ak sa volám, takže neviete, ak to má. Branislav Boruš. Kúsok do toho ti skočím aj ja, Romanko. Skončil si, keď som dobre počul,
pri našom drahom odpale a pri tom, že raketa sa už nikdy v živote nevrátila v takom stave, akom sa mala. Pretože, ako hovoril Romanko, tak ten prvý odpal bol dobrý, ten vyšiel pre všetkých super. No a ten druhý odpal, samozrejme, že sme boli my. A teraz sme prišli, no a bolo to interview, všetko, ako hovorím, a potom prišiel odpal, hej. No odpal vyzeral tak, že sme museli byť všetci ďaleko, jedine my s Romanom sme boli vlastne bližšie. Tí, čo mali sme dnuka, tak sme boli kúsok bližšie, neboli sme za takým plotom. A teraz sme tak čakali, nahrávali sme si to všetci na telefón samozrejme. A teraz sa zvihla tá raketa. Raketa mala 2,75 m a mala asi 15 či 20 kg bez závažia. Takže ešte, keď zoberiete tie kancaty, tak ľudia mohla mať 25. No a proste ju postavili a teraz sa pripravili všetci. Začal húčať oný akože plyn a bum, vystrelila, hej. Bomba jak zdela, letela. No a my sme tak čakali, že kedy, lebo vo vzduchu by sme uvideli, keby sa roztvorila, lebo tá raketa mala dosť veľký padák, aby sa aj ona nerozbila. Ona mala 2 a najprv by sa otvoril taký veľký a potom taký druhý menší. No lenže my sme tak nejako nič nevideli. Nič, absolútne nič. A prešlo 5 sekúnd, 10 sekúnd, 15 sekúnd. A potom sa ozvala jedna hláška, na ktorú nikdy v svojom živote nezabudnem. Od pána nášho kapitána drahého s námorníckou čiapkou. A niekto sa ho tam pýtal na tom týme, že kde je tá raketa? A on sa otočil k nám, pozrel sa na nás a povedal: zavolajte do Kieva. Zahlásil to do megafónu, že máme zavolať do Kieva, lebo že raketa sa z nejakého dôvodu neotvorila. No, taký menší easter egg, ako Roman rozprával, každá raketa mala GPS-ku a kameru. Tipnite si, aké dve veci naša raketa nemala. GPS-ku a kameru. Takže my sme nemali ani kúsok šajnu, kde je. Vôbec. Videli sme niečo, čo vyzeralo kúsok ako raketa, ale v tej rýchlosti sa to nedalo vidieť. Takže môžeš ďalej rozprávať, Romanko. No, takže ako Braňo dobre povedal, že mali sme tam takú hlášku, hej. A vlastne späť tak sa potom tak akože frustrovane na všetky pozreli, že čo máme teraz robiť, tak sme sa vyslali nás, aby sme išli hľadať. Tak sme sa pobrali, hej, všetky sponzory Markíza odišli, hej, to tiež, hej, keď budete na nejakej súťaži ísť, tak to tiež pochopíte, že proste nie všetko sa točí okolo vás. A potom sme vlastne išli hľadať ten kancát, aj celú tú raketu vlastne, lebo niektorí hovorili, že ju videli padať niekde tam za les a proste, hej, tak sme išli tam, tak sme sa nejak rozpoložili, že vlastne nejaké 2 týmy alebo 4 týmy sme urobili plus minus ďalší ľudia, čo sa pripojili. A ja som išiel vlastne s Tomím a Braňo išiel tu s Davidom a ostatní nejak išli hociak jak celý po tom poli a proste fakt, že to pole bolo preorané a bolo to také, že neviem, či prešalo deň predtým alebo niečo také, ale fakt, že bolo tam blato a my sme mali fakt, že tenisky, jeden, druhý a proste vôbec sme na niečo takéto neboli pripravení, hej, úplne. A no, tak sme išli do toho lesíka, keby, my s Tomášom, hľadať. A vlastne my akože, my sme príjmali taký veľmi rýchlo, akože nejaký signály sme príjmali, že niečo, nejaký senzor kús, fakt, že to bolo fakt, že len chvíľka. Hlavne, ak stúpala tá raketa a vlastne jak by mala akože klesať, lebo viete si to, tak odpočítali sme to proste, že koľko asi tak sekúnd trvá proste, že dokým do tej výšky sa dostane, hej. A dovtedy sme príjmali údaje. A zrazu proste po tých pár údajoch už prestal príjmať, hej. Tak sme išli potom na tú pozíciu, čo dala proste GPS-ka poslednú a skúsili sme, tam bol taký ten les proste fakt, že taký bažina a proste taký jeden lesík proste v strede tých polí všetkých. No tak sme išli hľadať, ne? A keď sme sa rozdelili ja s Tomím, tak ja som ho poslal jedným smerom, vlastne po tej bažine a ja som išiel druhým smerom, hej. A vlastne Tom je asi po takých 10 alebo neviem 5-10 minútach mi zakričí, že našiel to. No a potom druhá vec bolo to, že jak sa Braňo tiež s Davidom rozdelili, tak mali tam tiež taký príbeh menší s takou zverou a prírodnou. Čiže to môže povedať Braňo, že tam bol. Tak my sme išli z tej vonkajšej strany, ako keby po lúke, popri tom lesíku. No a my sme tak išli a polku doby sme počúvali s Davidom pána, ktorého, neviem, nezachytil som, či si ho už predstavil, pána Patámata, tak ho nazývame. To bol pán z leteckej fakulty a bol to akože celkom frajer, mal takú vlastnú miestnosť, kde
akože počúval a prijímal komunikácie od neviem akých satelitov a neviem čoho všetkého vo vesmíre. Ale akože Padamat má prezivku nie kvôli tomu, že by niečo nevedel robiť alebo niečo také. On proste vyzerá ako Mat, ten žltý sa mi zdá, že bol Mat. Či Pad je žltý, ktorý je Roman? Mne sa zdá, že Pad je on, žltý. Asi ten, čo mal žlté tričko. Ten mniší, no tak on tak vyzeral. Tiež bol taký plešatý, taký dubáčik. Takže my sme ho volali, že Patamat. No a išli sme a teraz sme počuli Patamata z lesíku. A on robil, že au, moje platničky, au. No a proste pánovi sa stalo niečo s platničkami, neviem, či ho seklo, či čo. Bol operovaný. No a on bol aj operovaný, hovoril nám to, hej, že bol operovaný na platničky. No a my proste sme išli a my sme sa na tom, no nie obidva, ja som sa na tom smial, David bol ticho. Ja som sa na tom tak pousmielkával kúsoček, lebo už som bol taký smutný, že neuvidím nikdy ten satelít, že normálne som nevedel, čo urobím. No a tak si idem a zrazu počujem zase púkať proste konáre. Hovorím, aj toto zase Padamat ide a zase to bude ujúkať. No ale to, čo vyšlo vonku, nebol Padamat, ani zďaleka, lebo to malo 4 nohy a malo to parožie. No. Takže pekne, krásne na nás vybehol jeleň a teraz si predstavte, že ste v strede lúky a zle sa na vás vybehne jeleň a pozerá sa na vás. Teraz sa na nás pozerá a vy sa pozeráte na neho. A ste od seba 5 metrov ani toho konia, asi 4. A teraz Dávid vedľa mňa stuhol. On stuhol normálne, jak keď zomrie niekto. To taký bol tuhý. No je stvrdol na mieste. No je som videl, ako sa to zasúva do blata nohami. Jak sme v tom stáli. A teraz ja som sa pozrel na tohto jelenia, nie? A hovorím, prvá reakcia vo mne. Mám v rodine polovníkov a podobných ľudí a proste každý verí, že keď stretnete nejakú zver, ktorá je fyzicky väčšia ako vy, keď niekto videl jelenia, tak jeleň je dosť veľký. A hlavne keď na vás vybehne a ste zlaknutí, tak úplne nemáte reakciu na toho začať naháňať. Hej? Tak moja reakcia bola to, čo sa učí proti medveďom. Proste sa snažiť urobiť čo najväčšie, jak sa dá. Hej? No ja som proste roztiahol sa najviac, jak sa dalo. Hej? Ruky som roztiahol nad seba a som zrobil, že a proste jelen sa zlakol a začal utekať. Začal utekať po lúke do hora. Hej? Takže mi vyšiel môj plán, potom ďalej po lúke sa mi zdá, že aj spadol, ale to už môže byť, že mne sa to zdá a že to není pravda, ale mne sa zdá, že spadol, že sa vykydal ten jeleň a som ho tak vystrašil, takže nevadí. No. A môžem už pokračovať kúsoček ešte ja, no tak po tomto mojom zaujímavom zážitku s jeleňom. Mňa zaujíma, ako prešiel vlastne vôbec okolo vás, lebo nemám šajnu, jak mohol prejsť. Lebo on prešiel presne tam, kde my sme potom vošli dnuka, takže ja nemám šajnu, jak prešiel okolo vás. On podľa mňa tú raketu nejako sabotážoval alebo niečo. Ale každopádne vošli sme dnuka do lesíka, hej, a teraz išli sme podľa zvukov, počuli sme 2 zvuky. Počuli sme jeden zvuk, au, platničky, au. A potom sme z druhej strany počuli, mám to. No, tak sme išli tam, že mám to. A prišli sme a videli sme vlastne už Romana a Tomáša, ako vlastne našli polovičku rakety. No, raketa nebola v takom stave, ako by ste si ju niektorí predstavovali, hej? Lebo keď si ju predstavíte, že raketa spadne, tak si poviete, aha, tak bude roztrieskaná na zemi, hej, porozbijaná, všetko. No naša raketa, z nej sa stala taký vrták, jak keď sa vrtá do zeme, hej, nejaké obrovské diery, tak to vyzeralo, lebo raketa padala z 1300 metrov bez žiadneho brzdiaceho systému rovno dole. To je, neviem koľko to rozprávali, 300 metrov za sekundu, alebo niečo také, proste neskutočná rýchlosť. 20 hej. A zarila sa do zeme, polka z nej sa odlomila hore na konáre stromu a vlastne druhá polovica bola v zemi. No tak my sme to s Romanom videli, nasratí obidva jak svinia, nie? Lebo my sme tam mali, lebo kód ostal, hej, chlapci o svoju robotu neprišli, lebo oni mali kód, oni mali software, oni mali všetko, hej. No lenže my sme sa s tým drbali tiež z tej hardwareovej stránky a ten hardware bol v zemi, hej. Tak samozrejme my sme sa nahnevali, začali sme to kopať von. No a teraz nevedeli sme to najprv sme to začali ťahať von, tak, zle som povedal. Začali sme to ťahať von, tak sme to chytili obidvaja, začali sme to ťahať von, strčalo vonku asi 5 cm, aby ste pochopili, že keď ste sa chytili o to palcom a zatlačili ste si na kostičku ukazováka, tak vlastne toľko asi ste mali, že toľko vám tam vošlo. A teraz začali sme to obidva ťahať, odtrhli sme polku tej rakety, ani že polku toho vrchu, takže už nebolo nič, nedalo sa za nič ťahať, lebo to bola taká kartónová plus sklené vlákno. No a
Ďalšia reakcia, že treba kopať. No tak Roman začal najprv kopať rukami. Hovorím, no tak to teraz nejdem robiť. A prišiel pán, ktorý sa volal Schwab, Patrik Schwab. On bol tiež zaujímavá postavička z Tuke. On, pán, neviem, nemal obočie alebo niečo také, tak vyzeral. Keď sa kúsok na ňom takto pomedzi sebou. Ale on bol frajer, len proste on tak divne vyzeral, keďže mal také svetlé obočie, takže proste on to vyzeralo, ako keby ste nevedeli zistiť, aké má emócie, hej. No a proste prišiel on, že on doniesol takú maličkú vojenskú lopatku. Keď ju niekto videl, používa sa to napríklad pri, ja neviem, keď máte nejaké auto proste off-road, tak sa zvykne s tým vykopávať kúsoček a také veci. Taká malá kovová vojenská lopatka. No a samozrejme chopil sa aj Roman plný hnevu a začal kopať. Tak kopol 2-krát, potom sa odlomil celý list. Takže ostala mu v ruke rúčka z tej maličkej onej lopaty. A Roman sa k tomu nepriznáva, čo vtedy urobil, ale ja to musím tiež expóznúť. Roman vtedy zobral konár. Doslova konár odlomený zo stromu, reálne. To bola šírka asi ako keď urobíte pesť, tak približne taká šírka konár. Ja som teraz zobral a ten konár na konci bol rozštiepený. On do toho rozštiepeného začal pchať ten list tej lopaty a začal, že s tým bude kopať. Hej? A ja mu hovorím, Roman, kašli na to, hovorím, to ti nikdy nevidie. On, no, čo by nevyšlo, začal kopať, začal tam trieskať do toho, ja to vyberiem. No tak zistili sme, že nevybral, lebo proste mu spadol aj ten list nuka. Takže sme to začali hrabať rukami my dvaja. Aby ste pochopili, my s Romanom sme urobili na tom prvom termíne najväčšiu chybu v svojom živote. Mali sme na sebe obuté obidvaja plátené topánočky. Tenisky proste obyčajné. Tenisky konverzy, hej, reálne taký štýl a konverzy, obidvaja sme mali to isté, také podobné. No tak začali sme hrabať rukami, hej, všetko. Ja som mal na sebe rifle oblečené, lebo ja som nevedel, že ja idem normálne Normandiu, že ja si tam budem zákop kopať alebo niečo, hej. Tak proste ja som mal riflečky, mal som košielku, mal som tieto plátenky, hej, a teraz som začal kopať, celý som bol od hliny, Roman ešte viac jak ja, ten ešte aj na ksichte mal hlinu. A začali sme to kopať rukami, no a zistili sme, že to takto nepôjde, lebo sme sa nedokázali dostať k ničomu. Tak nám pán bez obočia, Patrik Schwab, povedal, že on to príde vykopať s Patamatom na druhý deň. Patamat popri tom sedel na onom kmeni stromu a bolel ho chrbát stále. No a my sme takí v depresiách všetci išli preč. A vtedy sa objavil náš, ako by som to povedal, náš kapitán, náš Martin na bielom koni. Keď si to predstavíte, tak jak na tom poli, jak sme do toho lesika, tak tam je taký sklon proste 12%, že idete do kopčeka, hej. A tam na tom kopci proste stál náš kapitán. Vyhľadal nás normálne, akby the Seven Seas Captain. A proste vyhľadal nás a normálne stál tam proste, akoby neviem čo, proste panenka Mária a tam nás čakal s jeho LPG autičkom Seat Leon 2016 možno. A ďalší príbeh, ktorý k tomu chcem povedať, tak jak sme vyšli von, hej, všetci už depresie, my s Romanom, nervy, strašné nervy sme mali, tma už bola, my už mali byť doma, na druhý deň sme mali byť v škole. Nervózni sme boli, prišli sme do toho auta, no lenže to auto malo 5 miest, no a my sme boli 7 dokopy, takže sme si nemali kam sadnúť. Tak oni sedeli chlapci Nuka, Tomáš s Dávidom a ešte tam sedel Padamat. A Schwab išiel pešo, sa mi zdá, keď si dobre pamätám. A my s Romanom sme sedeli v kufri, otvorenom kufri a nechali sme si nohy chladiť sviežým vánkom z rýchlosti 20 km za hodinu na tej akože polnej ceste s tým cestným autom, s tým Leonom, čo je nízke jak svinia. Takže bol to veľmi zaujímavý príbeh. A asi najlepší, asi najväčší zážitok z toho celého príbehu. Zasmievalo a celkom to pekne vyzeralo. Hej, bolo to pekné. Na odmyslenie si toho, čo všetko stalo, tak to ako bolo dobre. Kom? No a Roman ako veľmi dobre spomenul, tak ak ste na to nezabudli, tak na začiatku epizódy povedal, že to bolo 2 týždne predtým, ako sme mali finále, toto v semifinále. No a aby ste pochopili, nám ten kancert trvalo postavať asi 3 alebo 3,5, hej. A my sme mali 2 týždne na to urobiť úplne nový, lebo náš bol v zemi. Hej. A už on, keby tam zostal cez tú noc, tak by sme vedeli, že z toho nič, lebo malo pršať. Tak proste on nebol vodeodolný ani nič. No a my sme proste v aute sedeli teraz v ski, ja s Romanom špinavý, akože totálne na totálku.
blatný, všetko. Maošteľ Rusniak, no je tiež sklamaný, že čo to teraz budeme robiť. A sa nás pýtal, či budeme pokračovať, no tak my sme tak si povedali, neviem, kto sa mi zdá, takto jeden z nás povedal, že už to chce zdať a ja som povedal, že nie. S Romanom my sme povedali, že nie, že my to nezdáme, David. že to urobíme znova. 100% to bol David, že sa chce zdávať. Asi to bol David, ale neviem, nepamätám si, kto to bol. A skrátke, my sme to s Romanom samozrejme zachránili, lebo sme najlepší boli v tom týme. No. Samozrejme, boli sme takí dvaja lídri. Áno. A možno sa budú hnevať, ale určite sme to ťahali pochopia. ten tým, ťahali sme ho aj mentálne, aj fyzicky. A tak, jak Brančo hovorí teda, naladíme sa na ňo, že vlastne 2 týždne pred tou súťažou to by nebol problém, akože až tak zostrojiť toho, lebo mali sme také tie materiály, hej, ale tie senzory, čo boli v ňom, tak boli proste po jednom, hej. To sme na ne sme čakali dosť dlho, proste na ne sme, niektoré sme čakali týždne, niektoré 2 týždne. No a proste to bola naša dilema vtedy, že či chceme pokračovať, či nie. Vlastne bolo to aj vlastne na riaditeľke ako školy, že či vlastne sa oplatí nám dať tie peniaze na to, alebo nie. A nakoniec sa rozhodol áno, z hľadiska nás aj z hľadiska školy, že proste chcú nám to dopriať ako keby, ten prvý ročník a tak ďalej. A ešte by som sa vrátil k tomu, že vlastne tú lopatku, ktorú mi pán kapitán dal, som si zobral domov a ukázal som mu, že na budúci rok, alebo na budúce, keď sa stretneme, tá lopatka vojenská bude celá a bude plne funkčná. Po súťaži, úplne aj po finále som ju spravil pekne v našich farbách gočovských a úplne v skle funguje. Už doteraz som ho nikdy nepoužil, ale je vystavená proste vo výstavkovom stolíku. Na výstavkovom stolíku alebo takej vitráži. Čiže toľko asi k tej lopatke a k tomuto. Ešte čo by som chcel dodať, vlastne po týždni nám prišla vlastne taká správa, vlastne aj celkovo priniesol nám balík proste, že jak vykopali ten Kansat, teda tú raketu, aj tie Kansaty, tak druhý tým mal vlastne tiež takú maketu, že proste oni to mali v 3D vytlačené a mali tam nejakú sádru alebo niečo také. No a my sme mali takú zaujímavú vec, že my sme to mali tak dobrú konštrukciu, že keď si zoberiete, my sme tam mali proste, my sme mali nad štandardom vlastne hmotnosť, my sme mali pol kila toho Kansatu. Nikto sa to nedozvedel doteraz, lebo proste, keď im poviete, že niekomu padne na hlavu pol kila, už 300 gramov je dosť, ale keď pol kila, tak akože asi to už je dosť veľmi veľa. Čiže to sme mi nepovedali, ale to bolo tak, že to už bolo postranné fakt, že keďže z toho nič nebolo, ale jak nám vlastne dodali ten Kansat, tak nám povedali, že ten náš Kansat, čo bol vytvorený z takých 2 hrubých proste oceľových obdĺžníkov, proste plátov, to bolo akoby stožiare, alebo nie, že stožiare, to boli proste jak pilieri, 2 oporné piliere, okolo toho bol vlastne ten obal a na spodku bol tiež proste železný krúžok a z vrchu bol taký laminát a medzi tými boli senzory a tak ďalej, tak ďalej. No a vlastne ten náš Kansat, jak dobre bol postavený, vlastne prežil. No aj celý, jak mal byť, proste prežil. Hej, len ten laminát z vrchu bol trošku polamaný, hej, tlačítko a takéto detaily. A my sme vlastne, prosím pekne, splaštili v tej rakete ten druhý Kansat, čo oni si dali s tou sádrou. Proste úplne sme ho splaskli s tým, že sme mali fakt, že dobrú konštrukciu. A keď si zoberiete, tak aj tam pôsobí to taký 20 G-čok, proste, čo je dosť veľa. No a vlastne dali nám ho, proste všetko bolo akože fakt, že ten Kansat fakt ako po tej takej konštrukčnej stránke veľmi dobre a senzory no samozrejme nevydržali, hej, ani tá doska. Čiže dosku nám dali, potom tú vlastne matičnú, teda hlavnú tí vlastne z leteckej fakulty, lebo chceli nám proste pomôcť, že mali sme to dobre urobené, že oni sa cítia previnuli alebo niečo také. Čiže sme sa rozhodli pokračovať v tom, takže mali sme týždeň, proste zmenili sme konštrukciu na ľahšiu konštrukciu, dali sme hliníkové veci, laminát viacero veci a proste snažili sme sa čo najviac odľahčiť ten taký Kansat samotný, hej. A toto sme fakt, že sme strašne rýchlo robili na tom, čo najviac a čo najrýchlejšie, aby sa všetko stihlo. Fakt, že tie senzory sme mali šťastie, že nám to dali akurát včas. No a vlastne blížil sa ten vlastne finále. No a mali sme ísť vtedy do Malých Bielic, čo je kde pri Prievidzi, takže na západnom Slovensku skoro, vlastne aj na západnom Slovensku. A to
to sme vlastne mali ísť, neviem, kedy to bolo, asi stredu alebo štvrtok. A išli sme tak v lete, asi začiatkom už leta a mali sme, že všetci sme sa chceli stretnúť u Davida v dome. A vtedy býval pri škole. A všetci, čo ste Rožňavčania, viete, že kde je družba? Akože viete, čo je družba, hej? Je to nejaká budova, ktorá má 4 strany. A tá budova, on býval presne oproti tej budove, ale v tej strane, kde je vlastne aj obchod. A proste na druhej strane, kde je vlastne veterína. A pán Rusťák, čo si myslím, že je už dosť skúsený, proste vodič a aj celkovo orientačne už vlastne v Rožňave celý život. A proste David mu zavolal, že čakáme oproti družbe u mňa doma. No a pán Rusťák asi 20 minút fakt, že hľadal miesto, že kde oproti družbe proste, lebo fakt, že 4 strany má tá družba a presne David mu zabudol povedať, že oproti družbe, oproti obchodu. Čiže na tomto to je taká funny storka, že proste úplne... úplne... Zabudol jednu vec, ktorú by som rád dodal. Ráno v ten deň nám prišla taká veľmi zaujímavá správa. Správa na EduPage. Ahojte chlapci. Nemáte náhodou niekto doma prevodník z 12 V na 240? A to bolo, či na 230, pardon. To bolo asi najväčší zážitok, aký sme zažili, keď mne toto prišlo na telefónu, že boli všetci u Dávida doma. A my sme sa na tom tak smiali, že on si myslí, pán Rusňák, že my máme aktívny prevodník z 12 V na 230 do auta, lebo on chcel, že počas jazdy ešte bude takto pajkovať, že dorábať veci. No a tak, aby sme to kúsok zrýchlili, aby táto epizóda nebola taká dlhá, tak by som kúsok prebral slovo a nejako urýchlil naše skúsenosti z finále. Tak jazda bola veľmi zaujímavá. Kia Ceed je auto, ktoré je síce hodnotené pre 5 ľudí, ale nebolo testované s 5 ľuďmi, možno, že to bolo 5 na novorodeniatiek, bez sedačiek sa tam možno 5 vošli, ale reálne určite nie. A skrátke bolo 40 stupňov vonku, bolo to pocit, ako keby je nukleárna vojna von a proste každou sekundou sa dvíhala teplota o 1 stupeň viacej, už kým sme prišli, tam už bolo 120, takže každých 5 minút sme otvorili okno, potom sme ho museli zavrieť, lebo vonku bolo ešte väčšie teplo, ale dnuka bol vydýchaný vzduch, takže to bola veľmi zaujímavá vec. Predstavte si puch 5 chlapov v jednom aute na 3-hodinovej či 3,5-hodinovej ceste. Keď sme stade vyšli, to sme všetci smrdeli, jak prasatá. Takže sme prišli sme tam na to letisko do Malých Bielic. Prišli sme tam, dostali sme tričočka, všetko, super, baličky. Dostali sme termosky a neviem čo všetko. A teraz tak sme vošli dnuka, no a my s Romanom po 3 hodinách. Neviem, kto nás videl v tejto škole, ale vie, že my s Romanom nie sme akurát jedni z tých najmenších. No a viete, prišli sme, my sme vychovaní, povedzme, rovnakým alebo podobným štýlom. A to znamená, že keď dávajú, tak ber. A prišli sme dnuka do tej haly, to bola veľký hangár, ako keby vzadu bolo ešte aj lietadlo. No a proste my sme vošli a videli sme s Romanom jedlo. Aby ste pochopili, čakali sme na to, aby sme mohli štartovať asi 3/4 hodinu. Za 3/4 hodinu, jak sme vlastne vošli vnuka, bolo tam asi 25 bagiet. A keď sme išli odpalovať, tak ich tam možno bolo 15. My sme zožrali asi 3 bagety a každý jeden a ešte sme si zobrali 2 na ubytovňu so sebou do tašky. Obidvaja. No takže fajnovo, na papanučky sme boli, nie? Tak už sme boli poučení, nie? Že minule sme boli tak lightovo oblečení, tentokrát sa normálne oblečieme. Obidva sme mali Kanady a Roman mal pracovné topánky, ja som mal Kanady, ja som mal monterky a Roman mal síce iba rifle, takže on akože nechcel sa tiež až tak zašpiniť, ale mal pracovné topánky aspoň. Ja som mal Kanady, ja som mal maskáče, digitály a vlastne bol som pripravený, ja som povedal, že ja si zoberiem aj mačetu, bohužiaľ som na to nejako zabudol, ale nevadí. A bolo by dobré, že som ju vtedy zobral, lebo uvidíte, čo sa stalo. A vy ste si predstavili letisko v Malých Bieliciach, vyzeralo to ako veľký štvorec, a teraz si predstavte, že veľký štvorec a v strede máte obrovské, pekné, vykosené pole, čo je letisko. Tak čo by ste si tipli? Budeme odpalovať zo stredu, nie? Nie, my budeme odpalovať z hangáru, ktorý je úplne naľavo, 300 metrov od rieky. Takže tak.
aby ste si to predstavili, 300 metrov vo výške 1300 metrov, hej, ako vysoko bol ten kancát, to je tak 2 sekundy pohybu, alebo možno 4. Takže to bol super nápad. No a my sme všetko super, primali sme dáta, mali sme GPS-ku, všetko. Všetci sme boli z toho nadšení, mali sme ešte statickú iba anténu, maličkú krabičku, hej, a cez to sme všetko príjmali. Všetko fungovalo, graf vykreslovalo, k tomu sa ešte vrátime. Graf vykreslovalo, bolo to všetko super. Padal nám ten kancatík, videli sme ho, ale nemohli sme ho tak dobre vidieť, lebo sa z neho kúsok odrážalo a sledovali to tam páni s takým kukerom, čo bol normálne vojenský, ty kokos, ja neviem, čo s tým chceli hľadať, tanky normálne alebo niečo. To je taký kuker, čo bol normálne 8 km či koľko hodnotený. No a proste oni to tak hľadali a povedali nám, no tam choďte. Sledovali, kde my sme išli a tam choďte, hej. Mali sme také vestičky s Romanom, my sme utekali, super, videli sme ho, určite ho nájdeme. Takže sme ho nenašli. Kúsok som to spojilo. Spadlo to v blízkosti rieky. Kód, posledná vec, ktorú poslal, bol jednu súradnicu GPS-ky a to bolo longitude. A to znamenalo, že my sme vedeli ako keď si predstavíte x-ovú a y-ovú os, tak my sme vedeli iba jednu os. Takže vy môžete hľadať na celej druhej osi všade, kde to môže byť. Nikto za to nemohol. Ten kód proste zlyhal. Buď sa niečo stalo so satelitom, alebo niečo také. No, takže sme nemali ani presnú polohu. Začali sme to tam hľadať všetko. Už potom chlapci museli ísť naspäť, lebo začalo sa blížiť vyhodnoťovanie. Tak ja som išiel s Rusňakom a vtedy s Dávidom. Vlastne sme išli hľadať ten satelit znova. Dávid, alergik, si sadol tak do autička, tak si kúkal sopel. Ja som vyšiel vonku, pripravený, mám Kanady, tak čo sa mi môže stať? Idem si. Teraz vojdem a prhlava po krk. Hej. Ja nie som najvyšší človek, mám 1,75 m, akože, ale tiež nemusím vidieť prhlavu, ktorá má 1,72 m, alebo nie, že také, koľko mohla mať vtedy. Hovorím, dobre, mne to je jedno, krátke rukavy som, hovorím, to je jedno, dobre, tak už ma poprli, prešiel som, nie? To je zdravé, mne to je jedno. Idem a hľadám a teraz som bol na druhej strane tej rieky, kde bola akože pevnina, hej. No teraz som hľadal, rieka to bola, sa mi zdá, že Nitra, a teraz som to tam hľadal, našiel som popri tom stopy normálne od medveďa, ani kusy nerobím srandu, normálne tam boli stopy, ak medveď tam chodil popri tej rieke, ja si sa tam chodí napiť. A všade som hľadal, liezol som taký kopček, spadol som celý som spadol do tej 1,70 m prhlavy, hlavou všetkým, postavil som sa, vidím vonku, hovorím, dobre, nie je to tam. Boli sme tam asi pol hodinu, už sa niekto už dal, hovorí, poď už preč. Išli sme preč, prídem do auta, Davidko si tam sedí, smrká si sopel ďalej. Hovorím, ty kokos, facku ti dám. Hovorím, ja som tu skákal šípku do prhlavy a do trňov a ty si tu fúkaš sopel, lebo kúsok sú tu, poletuje ti tu pel. Hovorím, dobre, to je jedno. Išli sme naspäť a prišli sme tam a Romanko už mal veľmi dobrú náladu, lebo mu bolo vysvetlené, že on ide prezentovať. A on tú prezentáciu nevidel nikdy predtým. Hej? A aby som to urýchlil, znova hovorím, aby naša epizóda nemala 2,5 hodiny, lebo tento príbeh je veľmi dlhý a dá sa o ňom veľa rozprávať. Tak skratke, kód, ktorý bol Tomášov, pythoniacký kód, zle spolupracoval s kódom toho, ktorý mal Dávid a proste nejakým spôsobom ten kód zo satelitu posielal obrátené údaje toho, čo spríjmal ten Python. A kvôli tomu náš graf na tejto súťaži vyzeral úplne naopak. To znamená, že tlak bol naopak, teplota bola vykreslená naopak, hodnoty boli dobré, ale naopak boli vlastne iba zakreslenie, ako ten graf vyzeral. No a Romanko už vtedy rozčúlený, tak prišiel, začal prezentovať a bol tam jeden taký pán, on bol z Slovenských elektrární a dostal takú veľmi dobrú otázku, môžeš ju kľudne zopakovať, keď si ju pamätáš. Akože jak sme mali tie obratené hodnoty a on sa ma pýtal, že či si myslím, že tlak ide, čím sme nižšie, tak ide akože menej a čím sme vyššie, tak stúpa. A no tak povedzte na mojom mieste, že čo som mám povedať? Obhajovať moju prezentáciu, náš výtvor, že im povedať, že vlastne je to úplne zle a že sme to dokašľali kódom, alebo proste obhajovať to nejak. No a on sa proste do toho oprel, že proste
úplne vypatlanci sme a takéto niečo. A tak som proste, neviem ani čo som mu povedal, že proste, že už je mi to jedno, alebo niečo také, neviem, nepamätám si to úplne. No a skrátka Romanko to tak nevie povedať, lebo nevie človek rozprávať sám o sebe tak, ako to ostatní vidia, hej. Roman prišiel, sadol si. Prvá vec, David mu povedal, dobre, nevadí, no tak nevadí. Roman, za pol sekundy, nemôžem to rozprávať, lebo je to školský podcast, inak by som povedal presne to, čo mu povedal, ale nemôžem to opakovať, hej. No, takže určite mu nepovedal nič v takom mysle, že áno, ty si môj najlepší kamarát a mám ťa veľmi rád, hej, aby ste to pochopili. No a David sa tak snažil ďalej, že ho kúsok ukludní, ja hovorím, kašli na to, lebo to nie je šanca. Roman bol taký, že keď vidíte rozprávku a vidíte normálne, jak sú tie postavičky a začnem ísť para z uší, tak to bol Roman vtedy. A vydržalo to tak dlho, že v skratke preskočíme hodnotenie, lebo sme sa neumiestnili na nejakom dobrom mieste, skončili sme na 7. mieste. 5. sa mi zdá, alebo tak 5. Také 6. niečo, také 5. 7. miesto, niečo také. Presne neboli sme vymenovaní, nič sme nedostali. Nahnevaní, bolo veľa hodín, ideme do Prievidze, tam sme mali vybratý taký internát a tam sme mali prespať, prišli sme tam. Roman bol stále veľmi nahnevaný na Davida, takže on prišiel do našej izby, dal si tam tašku, Roman zobral jeho tašku, otvoril druhú izbu, lebo to boli 2 bunky a hodil mu ju tam. No a zavrel dvere ku nám, mal nervy, strašné. A ja normálne som vyzeral jak Rambo, keď niekto videl Rambo jednotku, tak ja som sa presne tak cítil vtedy, normálne celý dotrhaný, normálne jak lesný duch som sa cítil. Dotrhaný, dorezaný, celý zo všetkých tých trňov. No a ešte taký rýchly snippet, lebo vážne už nemáme dosť času. Tak sme hrali basket. Skrátke sme si zahrali basket a také veci, Roman si kúsok vybuchal nervy a potom pán inžinier Roman a Tomáš Šmocer mi o 3 ráno svietili do pisku s baterkou, keď ja som si spinkal, normálne zničený, rozbitý, lebo som hral Vietkong v realite a oni proste zobrali baterku a začali mi svietiť do pisku. A začali mi rozprávať niečo také, že je tam Wendigo a také veci, lebo pozerali film Wendigo. Rituál sa to volalo. Je to super film. Je to veľmi super film. Nikdy si to nepozrite, nikdy. A ešte pršalo, no. Začali búchať blesky a oni mi začali do pisku svietiť s baterkou. No a tak som ich poslal som ich do teplých krajín a išiel som spať naspäť. A na druhý deň ešte ráno prišiel pán Rusňák a ten nám akože zakopal na dvere o 7:30. Tak aby ste si predstavili, tak ja som spal v trenkách, v spodnom prádle a počujem takto klopet a čo im drbe, nesem 30 hodín, čo chcem to. Tak som išiel tak, jak som bol, mňa to ani nenapadlo, čo. Vyjdem, otvorím dvere, ja v trenkách, a tam Rusňák stál, oblečený, normálne ponožky, sandále mal na sebe, rifle, košela, opasok, všetko, okuliarky. A že, no tak, ideme? 7:30 bolo. Tomáš Šmocer sa zobudzal normálne by som nazval hibernácie. Spál ako v takom vajíčku. On sa zobudzal, otváral oči, začal si naťahovať kábel poza krk, aby sa mu nabíjal telefón, lebo mal rozbitú nabíjačku. A Rusňák stál pred dverami a že či my ideme? Hovorím, no tak asi pán Liščel, to teraz ešte nebude. Hovorím, asi najskôr tak o hodinku a pol. A on že aha, to dobre, a odišiel. Potom sme prišli dole a išli sme cestou naspäť. Vracali sme sa, stali sme už iba v Rimavskej Sobote, tam sme boli na benzínke a také. Ešte predtým sa niečo stalo. O tom sa nebudeme rozprávať. Dobre. O tom sa budeme rozprávať, lebo je to dosť dôležitá informácia o tom. Tajná informácia, ktorú zistíte, keď budete sledovať náš podcast dlhšie. A týmto by som túto epizódu chcel aj priviesť ku nejakému takému zájomnému koncu, aby sme vás nechali, viete, ak sa povie, tak hooked na nejakú ďalšiu epizódu, v ktorej budeme rozprávať príbehy o 2. ročníku Kancatu, ktoré sú tiež veľmi zaujímavé, povedal by som niektoré až zaujímavejšie. A asi by sme sa chceli poďakovať, neviem, Roman, chce ešte niečo povedať? Ja len k tomu, že akože nejaký ten ponaučenie z toho, že choďte si za svojimi snami, hej, a kľudne akože keď chcete, robte, ale akože my, čo sme sa už ponaučili trošku z toho 1. ročníka alebo 2. už celkovo, že neukazujte sa úplne, že veľmi, že chcete niečo robiť a že proste máte na to, hej, že proste máte na to. Inak tu trošku v tomto systéme na našej škole trošku... To sme nepovedali, my nepočuli ste to od nás a nikdy sa to tu nestalo. Áno. Ďakujeme za to, že ste počúvali našu epizódu
Prvú s lepšou kvalitou, jedna, ktorá mala byť, neexistuje, pretože bohužiaľ sa nám pokazila nahrávka. Znova ďakujeme, že nás sledujete, môžete si to, ako som povedal, pozrieť, pravdepodobne to pozeráte na YouTube. Čakajte, že to bude aj na Spotify a na našej web stránke. Sme veľmi radi, že ste prišli na našu epizódu a Počúvajte ho až do konca. čaute a majte sa. Majte sa pekne.